Dobrý deň, ja som si dnes pre vás pripravila kysnuté cesto a konaň. Základ dobrého kysnutého cesta je kvások. Môžeme ho pripravovať zo čerstvého droždia, alebo ho pripravíme zo sušeného droždia. 7-gramové droždie nahrádza 42-gramovú kocku, ktorú bežne kúpime v obchodoch. Takže pripravíme si vlažné mlieko, ktoré by nemalo mať viac ako 25-30 stupňov, do ktorého dáme droždie, rozdrobíme, pridáme časť kryštálového cukru, ktorý máme určený do receptu a necháme oživiť kvások. Ono sa hovorí, že nám žijú tie kvasinky, začnú sa aktivovať. Nesmie byť to mlieko horúce. Pokiaľ by sme mali mlieko horúce, tak sa zastaví činnosť kvasiniek a cesto sa nám nepodarí. Musíme ten kvások urobiť ešte raz. Zvyšný cukor dáme do preosiatej múky, ja použijem hladkú múku, ale do niektorých druhov kysnutých ciest sa používa zmes polohrubej, hladkej múky, dokonca sa dáva hrubej múky. Ja som si zvolila cesto na kysnuté buchty, také tie naozaj poctivé a dobré, ktoré ste mali možnosť vidieť aj v našej televíznej show. Pridám si tam žltky. Je opäť dobre používať žltky samotné, viacej žltkov do kysnutých ciest ako celé vajíčka, lebo celé vajíčko a bielko obsahuje príliš veľa vody a voda nám pôsobí na lepok, ktorý sa nachádza v múke. To znamená, že to cesto potom inak pracuje. Dokonca niektoré kysnuté cestá, ako máme napríklad na croissany, tam sa vajíčka vôbec nedávajú, sa pripravujú bez vajíčok. Takže je naozaj veľmi dobre používať žltky. Bielky vieme vždy využiť aj na iné v kuchyni. Vieme z nich pripraviť bielkový sneh, napríklad keď robíme kysnuté cesto na šišku, robíme si z toho bielkovú penu. Takže vieme ich zužitkovať, nie je problém s bielkami. Kysnuté cesto je známe tým, že keď sa upečie v ten deň, tak do druhého dňa vám viacej vysychá. A ja som naučená, aj som vždycky používala, že sa dáva kyslá smotana, malý podiel, ktorá vytvorí veľmi dobrú živnú pôdu pre kvasinky v ceste, ale zároveň udržiava tie kysnuté koláčiky, alebo kysnuté koláče, buchty a záviny a proste iné koláče na plechu aj na druhý deň vláčne. To znamená, že sú mäkké. Až tak nevysychajú. Takže pridám si tam kyslú smotanu. Kyslú smotanu môžeme používať ako náhradu mlieka, alebo ju môžeme dať samostatne naviac. Ja som použila v tomto prípade na 300 g múky 50 g kyslej smotany a 125 g mlieka plnotučného. Ak ste si všimli, sol som nepridávala. Je dobre dávať sol úplne nakoniec, keď už zapracujeme kvások, aby to cesto naozaj pekne vykyslo. Keby sme dali sol do kvásku, to znamená, že droždie s mliekom, tak zastavíme činnosť kvasiniek a môžeme robiť nový kvások. Častokrát to býva aj v rôznych takých otázkach a kvízoch, čo sa nesmie pridávať do kvásku. Toto je jedna z tých dôležitých vecí. Sol sa pridáva do všetkých druhov kysnutých ciest. Či sú to sladké alebo slané, všetky druhy kysnutých ciest musia mať sol. Keby ste nedali do cesta na buchty, ako ja robím teraz na tie buchty, tak by zostalo také bez chuti. To znamená, že tá sol tam podporuje jednotlivé zložky, ktoré sú v tom ceste a potom sa vzájomne doplňajú s celými náplňami. Kto sa bojí robiť kysnuté cesto, nie je to nič zložitého, je to naozaj veľmi jednoduchá vec, len treba držať zásady a treba tomu dať čas. Do pripravenej zmesi som pridala vykysnutý kvások, vznikla taká tuhšia hmota, ja si ju takto premiesím a pôjdem si ho zamiesiť v stroji. Niekto preferuje, že robí cesto ručne. Gazdinky staré, aj babky povedia, že to robia ručne, ja teda celý život využívam stroj, lebo si stále hovorím, že ruky potrebujem aj na iné činnosti. Je vhodné pracovať v teplom prostredí s kysnutým cestom. V domácnostiach gazdinky častokrát používajú na vykysnutie, urýchlenie vykysnutia. Používajú také misky, ktoré majú vrchnák, kde sa uzatvoria tie misky a hovorí sa to, že miska kyska, ja sa na tom smejem, ale je na tom pravdy, lebo keď to uzatvoríte, tak vám to krásne vytvorí také vákuum a to cesto rýchlejšie vykysne. Ešte môžem pridať vlažné rozpustené maslo. Bežne sa dáva do kysnutých ciest tuk, či je to olivový olej, klasický olej, maslo, bravčová masť, do takých tých naozaj napríklad oškvarkových pagašov a podobne. Ale opäť, zase keď pridávame tuk, nesmie ho byť príliš veľké množstvo. Takisto ako veľké množstvo tuku, veľké množstvo cukru pôsobí na kysnutie cesta. To znamená, že potom bude pomalšie kysnutie, nebudú tie výrobky také nadýchané, vykysnuté veľmi dobre. To znamená, že treba to dať všetko podľa primeraného množstva. Kto to nemá v oku, držte sa naozaj receptu, to, čo je napísané, lebo to je overené. Ako aj tento recept, ktorý ja mám a ktorý teraz robím, je naozaj overený a veľmi dobrý.
Vymiesené hladké cesto sme si preložili do nádoby. Môže to byť pokojne sklenená nádoba, môže to byť naozaj tá umelohmotná nádoba na urýchlenie kysnutia, alebo to môžeme nechať v tom kotliku z toho stroja, v ktorom sme to miesili. Cesto je nelepivé, hladké, to znamená, že naozaj tým, že tam je trošku väčší podiel toho masla, ale ono si to tie buchty vyžadujú, tak je také hladké, nelepivé, elastické, to znamená, že začína tam pracovať lepok, ktorý sa nachádza v múke. Cesto si poprašíme trošku múkou a necháme kysnúť. Kysne tak pol hodinku, potom ho premiesime. Hovorí sa tomu takzvaný reštart droždia, to znamená, že vypustíme ten prebytočný plyn, ktorý tam vzniká, oxid uhličitý. Cesto zostáva pružnejšie a pevnejšie, to znamená, že nebude také roztekavé a nebude sa nám rozchádzať do strán pri pečení napríklad závinov. Niekedy majú gazdinky problém, keď robia cesto na závín a upečú ten závín a nechajú ho veľa vykysnúť a málo ho premiesia, tak ono je príliš živé a potom sa rozteká a trhá. Tým, že sa premiesi dvakrát, minimálne dvakrát počas kysnutia, to znamená, že prvá pol hodina, potom druhá pol hodina, tak sa cesto spevní, je pružnejšie, aj sa lepšie s ním pracuje. Prikryjeme utierkou, alebo môžeme dať fóliu a zatiahneme to fóliou. Ak by sme chceli urýchliť proces na výrobu buchiet, tak môžeme dať takúto nádobu do rúry, ktorú zohrieme na 30 stupňov, nie viac, nesmie byť horúca, a urýchlime tento proces o polovicu kysnutia. Ale pokiaľ máte čas, ja doporučujem nechať ho voľne kysnúť naozaj v teplom priestore, v teplej miestnosti minimálne pol hodinku, potom druhú pol hodinku a potom ešte pred samotným spracovaním. Takže cesto nám pekne kysne, vidieť naozaj, že pracuje, je porovitejšie a tak ako som spomínala, treba ho premiesiť, ja to zoberiem takto ručne, aby sa prebytočný oxid uhličitý uvoľnil, kvasinky sa zregenerujú a pracujú ďalej, to znamená dostanú čerstvého vzduchu a týmto cesto naberá na takej tej kvalite, to znamená, že je pevnejšie, pružnejšie a tie buchty, ktoré budeme z neho piecť, tak sa nám nebudú roztekať, ale pôjdu krásne do tvaru, do výšky. No a keď nám cesto opäť vykysne, tak si z neho môžeme vyrobiť takéto krásne buchty, ktoré sú plnené tvarohom a slivkovým lekvárom. Na pečenie môžeme použiť keramickú formu, plech, čokoľvek, ale zaručene sú vynikajúce. Pripravíme si jednoduchý piškotový korpus alebo šľahanú hmotu piškotovú, ktorá sa naozaj skladá len zo 4 základných surovín.